Moje meno je Laco Gažo a dneska vám poviem niečo o fancy novej technológii framework, ktorá sa volá Angular JS a je od spoločnosti Google. Ovšem, môžete ma tu nájsť na maili aj na Twitteri. Toto som v podstate ja, starý dinosaurus, javista, a v istom momente som sa mal stretnúť s JavaScriptom a zakúšal som Ježišmar. A mal som si niečo zvoliť, nejakú technológiu, nejaký framework, aby sa mi dobre v ňom písalo. Nevedel som, čo spraviť. V danom momente začal som sa pýtať okolo ľudí. Lebo je to celkom momentálne také ťažké, vymýšľajú sa stále nové, knižničky, nástroje, je tam strašný bordel, nič nie je nejakým spôsobom ustanovené, ako v tom dinosaurovom svete, žiadne kostry, skeletóny, nič, proste štandardy tam chýbajú, každý to robí 5. cez 9. No tak som mal z toho trošku takú mentálnu traumu. Ale popýtal som sa kamarátov, minimálne internetu a potom nejakých tých influencerov, ktorí v tomto JavaScriptovom svete niečo riešia. A poradili mi, že by som mohol skúsiť Angular. No, je to taký zázračný framework, to som zistil aj žiaľ Bohu až neskôr. Musel som sa vydať na tú cestu, tam som si zobral takú flaštičku plastikovú a začal som najprv porovnávať tak opatrne. Zobral som si Backbone, zobral som si Knockout, zobral som si nejaký Ember a proste všetky tieto JavaScriptové veci a tak som skúšal nejaké základné prototypy. Ja vám v podstate dneska chcem povedať, že prečo som sa rozhodol nakoniec pre Angular a že čo sa nám podarilo na záver vyriešiť. Začneme takým úvodíkom, že čo to ten Angular vlastne umí. Sú to tieto základné veci. Je to nejaký data binding. Data binding je obojsmerný. To znamená, že čo sa zmení v nejakom objekte, tak to sa prejaví niekde na obrazovke. Má kontroler, to je teraz taká vyhypovaná vec, všetci hovoria o MVC. Je to tam a dokonca vo veľmi nenásilnej forme. Čo je však veľmi dôležité, je to obyčajný JavaScript, nie sú tam žiadne mágie, minimálne pokiaľ sa nezačnete pozerať do zdrojových kódov. Má to aj validáciu, vie to veľmi pekne komunikovať s restovým servisom a takou kľúčovou, tou najzázračnejšou vecou v celom Angulare sú tzv. Direktívy, s ktorými sa rieši, hádam, všetko. Vzhľadom na to, že to majú v rukách chlapci z Google, dokonca dvaja, tuším, Slováci a jeden Čech, tak hneď od začiatku sú tam inžinierské prístupy, je tam dependency injection a dokonca sa to dá aj testovať. To vám však dneska žiaľ neukážem, lebo sám to ešte dobre neovládam. No. Toto je taký základný fragment kódu, je to HTML a s týmto sa budete vždy stretávať. Nebude to nikdy niečo viacej, niečo menej, je to vždy nejaké HTML plus nejaké zázraky, nejaké atribúty si tam možno povšímate. Angularová aplikácia začína tým, že sa nainicializuje a Angular proste toto zbehne a začne pracovať cez tie ng controller alebo ng repeat, ng href a tak ďalej. Možno sa spýtate, že čo tam boli tie také krútené zátvorky v HTML. Angular už hneď od začiatku má v sebe vbudovaný templatovací engine a tento templatovací engine je postavený veľmi jednoducho, že on len zamieňa. Nedá sa v ňom robiť žiadna logika. Čiže žiadne if, then, else, cykly a tak ďalej. Všetko by sa malo po správnosti presunúť do JavaScriptového kódu. No. Kľúčom toho je kontroler, ktorý má nad tým nejakú veľkú moc a má tzv. Scope. To sú vlastne tie dve veci najzákladnejšie. Kontroler a scope. Hneď od začiatku viete, že akým spôsobom to máte písať, pretože napíšete nejaký v tomto prípade fiktívna aplikácia Pismon, kontroler a dva parametre, scope a v tomto prípade ešte plus nejaký servis. Toto je veľmi jednoduchý kontroler, pretože jediné, čo urobí,
je, že načíta z nejakého projektového servisu všetky dáta a vráti ich do premennej projects. Keď sa vrátime k tomuto príkladu, tak tam máme napísané, že ng repeat project in projects. To je ten obojsmerný binding. Nemusíte spraviť žiadne obalovanie objektov, nemusíte spraviť nič. Máte to tam rovno pripravené, v šablóne s tým viete pracovať. Ako môže napovedať to ng repeat, ten li element sa proste zopakuje x krát, koľko tam je objektov v premennej projects v danom scope. Krútené zátvorky pod tým project.name, samozrejme to vyťahne field name z daného objektu. Veľmi triviálna vec, dajú sa s tým rôzne kombinácie robiť, není problém. No. Čo si tu môžeme ešte všimnúť, je ten posledný riadok, ktorý je tam nepovinný, pokiaľ nespúšťate na tým nejaké optimalizácie, pretože v prípade, že by tam tento riadok nebol, tak tie $scope a project service by boli nahradené napríklad za A a B a už by sa tam neplatili nejaké vzťahy. Preto toto je zápis nejakého dependency injection, ako sa robí v Angulare. To poradie je dôležité, samozrejme, treba ho zachovať. V podstate priladiť do $inject všetko, ako tam potrebujete nainjektovať. No. Aby sme to takto celé obalili, všetko je to v nejakom module. Tuto máme jeden modul na servis, je tam zadeklarované nejaké meno, hneď je tam nejaká injection, čiže ng resource, to je zase ďalší typ nejakého komponentu v rámci Angularu, ktorý reprezentuje restový resource. No a definujeme v rámci daného modulu cez metódu factory project service, náš servis. No a čo tento project service robí? Zavolá sa, že $resource a nejaký restový kód. Hej. Na opačnej strane mám takú dinosauriu restovú malú aplikáciu, ktorá počúva na tieto requesty a vracia to nejaké projekty na základe toho project ID, ktoré vieme nahrávať. Micka sa teší, že tam bude nejaký klik a iné direktívy, ukážeme si aký. ng-click je vlastne reprezentácia nejakého kliknutia v angularovej podobe. Vidíte tam spustu iných, napríklad ng-show, ktorý na základe nejakého vyhodnotenia, nejakej evaluácie premennej zase v danom scope, ako sme si hovorili $scope a .project scope views, tak tam zoberie tú premennú a zistí danú hodnotu, tak na základe toho napríklad ten span s klasou button group ukáže alebo hide. No. Super. Čo sa určite stretnete, je nejaké vytváranie formulárov a na vytváranie formulárov sa opäť používajú štandardné HTML veci. Zobral som tu len príklad, pretože každý jeden funguje, čiže text area, text, checkbox, rádio, proste všetko môžete použiť tak, ako to je. Jediné, čo musíte pridať, je taká mágia, volá sa, že ng-model. A tento spojí tú hodnotu v danom text fielde, alebo v tomto prípade v text array, s hodnotou objektu v scope. A robí to automaticky. Hej, čiže keď sa to zmení na jednej strane, tak to vypropaguje do view a zobrazí sa to, a zase opačne. Placeholder je tam akože navyše, v podstate funguje ako HTML5 featurina, zobrazí tam nejaký placeholder. Nefunguje to samozrejme v obľúbených nebrowseroch, tam treba hľadať iné riešenie. Takýto bordel v Angulári nenájdete. Aspoň mne sa to nepodarilo nájsť, lebo to začalo veľmi pekne. Povedali mi hneď, že ako spraviť štruktúru, ako používať ten kontroler. Keď sa dostanete na stránku, tak je tam veľmi pekná dokumentácia,
Keď som sa hrabal v dokumentácii Backboneu, tak som nevedel proste sa dostať ani k nejakému základu niekde, kde by som sa naštartoval. Tuto som to mal naservírované v perfektnom tutoriáli a dokonca aj API dokumentácia je na veľmi vysokej úrovni. Čiže nedostanete sa až do tých najhlbších zdrojakov, pokiaľ nerobíte nejaké ťažké halúze. Toto je najväčší zázrak Anguláru. Volá sa to direktíva, videli ste ju všade. ng-click, ng-repeat, ng-show, proste všetko, čo je ng a plus vy si môžete vytvárať takéto vlastné. Môžu byť na úrovni atribútov, ale môžu byť na úrovni aj elementov. Odporúčam vám však používať len tie atribútové, pokiaľ chcete zachovať kompatibilitu zase s tými tzv. Prehliadačmi. Tie ako si sa nekamarátia s tým, že keď je to na úrovni elementu. Keď si prejdeme túto direktívu, ona túto na spodku je už nejakým spôsobom zviazaná a bude sa volať input name. Čiže v kóde, keby sme ju písali, tak dáme nejaký div, alebo dokonca, že input elements, input name a niečo urobí. Vieme, že je naviazaná na akože je typu atribút, a ešte má nejaké dva vstupy, input name a ng-module. Zase tu vidíme koncept scope. Všade začína sa niekde hore, v rúte, zase je tam rútový scope a každý jeden scope je vo vetvený dnu. Čiže sa viete pohybovať po tom strome hore-dole. Z hľadiska nejakého viazania medzi jednotlivými časťami aplikácie sa odporúča samozrejme oddelovať túto komunikáciu a nie ísť, že chcem 3 scopy vyššie, alebo chcem 4 scopy vyššie, pretože by mohlo nastať zmena a už by vám aplikácia nefungovala, preto posielajte eventy. No a keď si chcete napísať takúto direktívu, ktorá ona v podstate nastavuje v danom formulári nejaké meno, tak dostanete funkciu, že link, túto, no a zo pár argumentov, ktoré do toho vstupujú. Takisto tu máme túto metódku, že $interpolate. Všetky dolárové metódy sú angulárové, aspoň taká je zatiaľ konvencia. A táto interpolate robí to, že keď sa vám tam nachádzajú tie prútené zátvorky, tak ona to vie pretransformovať. Sú tam rôzne takéto featuringy. No, týmito direktívami vy vlastne viete vytvárať hocičo, viete vytvárať komponenty, viete dynamicky renderovať nejaké šablóny, viete zintegrovať cudzí framework dokonca. jQuery a jQuery UI sú takýmto spôsobom tam nejakom priplacnuté, že existujú direktívy a obalujú nejaký natívny javascriptový kód. Aká je výhoda? Je to absolútne transparentné. Tá direktíva sa môže hocikedy zmeniť v pozadí, ale v tej šablóne stále zostáva len nejaký atribút pridaný s jasne definovanými parametrami. Ja som mal takú nešťastnú situáciu, že som nemohol začať s čistým HTML a boli tam takéto brutálne technológie, že Liferay, to je jeden strašne dinosaurý content management systém. Požiadavka bola na Explorer 7 a vzhľadom na to, že sme nechceli mať okrem tej UI knižnice, čo je od Yahoo, ešte nejakú inú, čiže jQuery, tak to bola taká brutalita na začiatok, ale podarilo sa nám to nejako zmanéžovať dohromady. Samotný Angular, on podporuje aj vyhľadávanie elementov a ak nemáte na loadnutú nejakú javascriptovú knižnicu, v tomto prípade jQuery, tak má takú oklieštenú miniatúrnu verziu jQuery Lite, s ktorou môžete robiť základné operácie ako manipulácia s elementom, pridávanie nejakých klásov, proste takéto základné veci. Ako náhle tam loadnete jQuery, automaticky to detekuje a môžete robiť v tých direktívach, tutok napríklad, hocičo už.
V prípade toho UI to bolo problematické, lebo vždy v rámci direktívy sme si to museli zinicializovať, bolo to proste komplikované na integráciu, ale dá sa to. Dokonca viete robiť to, že mať viacero Angularových aplikácií v rámci jednej stránky, čo v prípade toho Liferayu je celkom štandardná vec, že máte niekoľko portretov, ktoré nainicializujú vždycky svoje nejaké HTML alebo JSPčko a v rámci toho bežia nezávislé tie aplikácie. Čiže dá sa to riešiť aj v takom single page princípe, ale viete to úplne transparentne rozhádzať po celej stránke a posielať si eventy hore, dole, ako sa vám zapáči. No, samozrejme, nebolo to ani bez problémov, čo sa týka v IE7, ale poväčšinou to funguje. Keď splníte tie základné vlastnosti, respektíve tie odporúčania, čo majú na stránke, mimo iného, že nepoužívajte elementy vlastné, tie direktívy ako elementy, že keď už používate nejaké elementy, tak ich najprv tam musíte predinicializovať a tak ďalej. No sú tam proste nejaké také obštrukcie, ale dajú sa vyriešiť. No, môžeme si ukázať potom teda, že ako to vyzerá v nejakej štruktúre. Sa mi to tam podarí hodiť. Prelinkujem túto aplikáciu na nejaký GitHub a dám to potom do prezentácie, tak že to bude dostupné, keby ste si to chceli pozrieť. Toto je taký štandardný javový projekt, jedno obyčajné varko, tu dole mi beží nejaký Tomcat spustený. Serverová strana používa Jersey knižnicu a klasický REST, ak ste s tým robili a vy nie, tak tam bol v tej prezentácii nejaký projekt. Čiže zo pár metód štandardných, niečo to vraciam, nejaké mockové dáta, to je úplne nepodstatné. Stále je to JSON, hej? Čiže vy si transparentne pretlačíte ten JSON až na klienta a v Angulare sa to objaví ako objekt a hneď je to nabindované na nejaký model. V porovnaní napríklad s knockoutom, tak to nemusíte obalovať do nejakých listenerov a tie listenery tam sa potom hookujú a potom sa deregistrujú a čo viem čo. Nie je to také komplikované, je to úplne priamočiara vec. No, a teraz trošku v tej štruktúre. Vzhľadom na to, že toto je jednoduchý príklad, ale už aj tu je vidieť, majú zadefinované, že app.js je väčšinou ten začiatok. Keď robíte niečo malé, tak už hneď viete, že ako to robiť. Každý kontroler by sa mal dať zvlášť, samozrejme, nie je dobré ich mixovať. Nejaký súbor na direktívy, nejaký súbor na servisy. A keď sa vám aplikácia rozrastá, že máte nejaké funkčné celky, tak samozrejme pekne rozštruktúrovať do podadresárov. Také odporúčanie. Chytíte, pribalíte k tomu nejaký Angular. Angular má takto zo pár knižníc. Základná je táto, plus na komunikáciu so serverom je Angular Resource. Je tu aj podpora na také asynchronné doloadovávanie častí, ale ešte im to moc nefunguje. Takže zatiaľ s tým nepočítajte, všetko naraz sa tam nasačkuje a či to. No a toto bol ten náš kontroler, no a potom tu máme aj taký zložitejší kontroler, že to aj niečo robí. Si počínam štartovanie. Check dáme to aj do budúcna. Tak možno, že nebude stopnúť. No, v princípe,
Dependency injection funguje stále na tom istom princípe, čiže keď sem chceme napríklad viacero servisov, tak len pridávame argumenty. Nie je tam niečo ako napríklad, keby sme to porovnali so Springom, že sa to robí cez setre, ale je to v podstate v rámci takého konštruktora. A potom to, čo chceme mať dostupné v HTML šablónach, tak referencujeme cez nejaký scope, či už sú to samotné nejaké objekty, alebo je to potom nejaká logika zapísaná v nejakej funkcii. Prepoňme si to zase s kódom nejakým reálnym. Som vám ukazoval takú jednoduchú šablónu, táto je trošku zložitejšia. Napríklad ten ng-click je zase nejaká funkcia issue, ktorá je napojená celá logika je v tom JavaScripte. Nič netlačíme do šablón, nikam inám. Krásne pracujeme. No. V podstate s týmito problémami to by bolo asi tak aj všetko. Tam už viacej sme sa ani na reálnych projektoch nestretli s nejakými závažnejšími vecami. Ako hovorím, funguje to potom vo všetkých browseroch a no, je to cool. Musím povedať, že som bol s tým spokojný, dal sa s tým pracovať na úrovni a je to jeden framework, ktorý sa aj javí ako ten framework nejakej budúcej cesty. Je tam strašne široká komunita, ktorá do toho búši dennodenne, tam pribúdajú veci a sú veľmi ochotní aj odpovedať. Mali sme aj také prípady, že bolo treba komunikovať s chlapcami, vedeli ich to odpovedať, takže vedia riešiť aj, napriek tomu, že je to také mladé, vedia riešiť aj problém. No a samozrejme, keď máte záujem pracovať s takýmito technológiami, môžete ma potom kontaktovať. Ďakujem vám za pozornosť. Keď máte nejaké otázky, nič. Ty. Áno. Ježiš. Ako sa to dá debugovať? Aj v Eclipse na to nejaká podpora? Debuguješ to priamo v Chrome, napríklad, alebo vo Firebugu. Úplne ako taký štandardný kód, keď... Však ja som to nemal spustené. Dobre. No, máme nádej. Jo. Tak 12. 3. Už teraz sú tieto tooly fakt, že na úrovni. Už som sa tu vedel trápiť. Tak si dáš túto takto breakpoint napríklad na začiatku. A už tu stojíš. A F10. A už tam niečo vidíš. V tomto prípade tak vychádzajú. Čiže... No a niečo komplexnejšie, keď budeš ten Eclipse? No. Keď si chcel z debugátora píšu. Jasné. Nie je problém, si otvoríš. Issue. Breakpoint. Teraz, ktoré to bolo, myslím, že to bude pozorné. Issue. A už si tu. Máš všetko, čo potrebuješ. Nie je to také pohodlné ako v Eclipse, až na toľko, ale je to ďaleko lepšie ako to, čo som ja očakával, že ma bude čakať. A
pamätá si to nejaké breakpointy, kde boli umiestnené a pamätám. podobne, hej? Pokiaľ nezmeníš vlastne názov toho fajlu, tak drží tie breakpointy. Aj keď posunieš riadky, tak sa rozsynchronizujú. Toto napríklad v Eclipse sa nestane. Neriešili ste problém rýchlosti kompilácie tých šablón? Prosím? Neriešili problém rýchlosti kompilácie tých šablón. Nám sa stala taká vec, že to šablóna sa narastla a on keď to spracuje, tak tie direktívy tam je vidieť, tie zátvorky, podobné, že... Je na to tá ng-cloak, ktorá to hidne predtým a nemali sme s tým zatiaľ problém, pretože dosť veľa z toho HTML kódu my sme vlastne mali predrenderovaného zo servera. A ešte druhá finta, čo sa dá spraviť, je tam $template cache, do ktorej si to vieš vlastne všetko nahádzať predtým, alebo ešte nejaký preloading k tomu spravíš. Ešte to má, myslím, že to má asynchronné šablóny. A v direktívach potom robíš nejaké rozhodovacie bloky, že čo loaduješ? Nie, je tam akože šablóny, ktoré rozvíješ do blokov a nejaký ng include alebo niečo. Áno. A on si ich naťahuje až keď ich potrebuje. Áno. Toto už to fajn tomu. No, ng include je taká vec, ktorá vám umožňuje vlastne, keď tu máte takúto šablónu, ja tu mám momentálne cez routovanie, ale vedeli by ste rozbiť napríklad tento kód, že toto umiestnite do zvlášť šablóny a zavoláte ng-include a nareferencujete to niekam. Už či je to nejaký file na serveri, alebo to môže byť aj niečo predpripravené v JavaScripte, viete to tam proste natlačiť veľmi transparentne. Čiže... Niečo ako je backbone kolekcie. To ti neviem povedať, lebo ja som od backboneu zutekal. Tak sú tam nejaké také, povedzme, že utriedené nejaké kolekcie tých modelov, ktoré napríklad robiť ako na celkom, že počúvať, keď sa celá kolekcia zmení, alebo niečo také. To reaguje, čiže ty keď zmeníš napríklad tento príklad, že projects, ako boli, keď tam pridáš ten projekt, alebo pridáš issue, tak automaticky je to v nejakom liste a sa to reflektuje v modeli, vo view. A potom niečo také ako je router, že mapuje zmenu URL-ky, robí z históriou browsera a tak ďalej. Router, presne tak. Router vyzerá asi takto, tu sa používajú nejaké šablóny. Čiže máme tu zadefinované nejaké routovacie pravidlo, že keď idem na project lomeno, nejaký project ID, tak ho namapuje semka. A dokonca použijem ešte aj tento kontroler. Čiže má to aj routovanie. Až ten deep linking, až kam potrebuješ. A dá sa to veľmi pekne prepojiť práve s resursami, pretože tieto resursy tento servis, keď vráti resource, a to je taký objekt, ktorý má ešte zo pár predefinovaných metód, napríklad save, update, delete a ešte zo pár ďalších. A ten resource nemusíš asynchronne tam dávať callback, ale v podstate, keď už ten resource priradíš do modelu a berieš to ako modelový objekt, tak až vtedy, keď to vráti niečo a sa to naplní, tak automaticky sa ti to zobrazí v tom view, čiže nemusíš urobiť nič, nemusíš to tam s callbackom riešiť a tak ďalej. Čiže celkom šikovná vec. Ak je to teda všetko, tak príde ďalší expert.